Ahojte, vítame vás pri ďalšom diele Svet 2.0. Opäť tu máme zaujímavú hostku, tentokrát je dňou Sofia Šilerová. Ahoj. Ahojte, som veľmi rada, že tu môžem byť. Presne aj my, akorát som ti šla poďakovať, že sme radi, že si prijala pozvanie. Pre tých, ktorí Sofiu nepoznáte, tak veľmi rýchlo spoznáte. Je teda okrem iného študentkou na Univerzite Komenského, ale ponovom aj mládežníckou delegátkou pre OSN. Vysvetli najprv teda, že čo to vlastne táto pozícia znamená, čo obnáša, lebo myslím, že mnohým je taká neznáma, priznám sa, že aj mne, než som ťa spoznala. Áno. No je to tak, ono je to v podstate, dá sa povedať, že je zložitá pozícia, na druhej strane ani nie. Tá pozícia má hlavné ciele. Medzi tieto hlavné ciele, teda ciele mládežníckej delegátky Slovenskej republiky pri OSN, patrí hlavne reprezentácia slovenskej mládeže na medzinárodnej, ale aj národnej pôde, ale teda hlavne na tej medzinárodnej, na pôde OSN pomedzi ostatných mládežníckych delegátov, nejakým spôsobom sa snažiť vyslovovať tie problémy alebo tie také hlavné výzvy, ktorým čelí slovenská mládež ako taká. Ale potom je to samozrejme aj vzdelávať a šíriť tú osvetu OSN, cieľov trvalo udržateľného rozvoja, o tom, čo pre nás, ako pre Slovensko, ale aj pre nás mladých znamená OSN, prečo je stále dôležité, že ju tu máme a tak ďalej. Ale v podstate ten mládežnícky delegát si tvorí svoju agendu sám. To znamená, že každý rok je nový mládežnícky delegát a on si do týchto hlavných cieľov pridá ešte nejaké svoje. Takže ja som si vlastne tento rok trošku agendu prispôsobila nejakým mojim cieľom, mojim vášňam, alebo čo ja by som chcela dosiahnuť v rámci tohto môjho ročného mandátu. Ale teda tými hlavnými je práve tá reprezentácia slovenskej mládeže a šíriť osvetu o OSN a dávať ju bližšie k ľuďom. Ty si teda spomínala, že to je na jeden rok a vlastne, že si ako keby tú agendu robíš sama. Tým pádom, ako vlastne povedzme, že vyzerá tvoj pracovný deň, nazvem to? No tak pracovný deň ako pracovný deň, keďže som dobrovoľník a robím si agendu hlavne sama, ale robím to v spolupráci s hlavne NIVAMom, ktorý je vlastne mojou takúto zastrešujúcou organizáciou, s ktorými ja hlavne spolupracujem, ktorými vlastne poskytujú všetku tú podporu a tú oporu, ktorú ja vlastne v mojom mandáte mám. Takže spolupracujem s nimi. Keď chcem si vybrať nejakú školu alebo nejaké gymnázium alebo chcem začať robiť prednášky alebo workshopy, tak oslovím práve ich. Oni majú svojich regionálnych koordinátorov, ktorí sú v NIVAMe. A som sa s nimi stretla na začiatku môjho mandátu, teraz bolo to niekedy v septembri a im som povedala, že by som chcela sa teda stretávať s mladými ľuďmi, chcela by som robiť prednášky na stredných školách, workshopy, hovoriť o OSN. Tiež som povedala, že by som sa chcela stretávať s mladými aktívnymi ľuďmi, teda so študentskými parlamentami, s mestskými mládežníckymi parlamentami a tak ďalej. A že toto sú vlastne tí mladí ľudia, s ktorými by som sa veľmi rada stretávala a zisťovala od nich nejaké infošky. A takže ako sa cítia. A oni mi v tom odvtedy pomáhajú. Čiže vždy, keď sa naskytne nejaká príležitosť, tak oni mi povedia, že ahoj Sofie, môžeš prísť sem a sem, boli by sme veľmi radi, keby spravíš workshop pre týchto a pre týchto. A ja už teda so svojimi aj školskými povinnosťami, ale inými povinnosťami sa to snažím skorigovať. Ale je to z veľkej časti aj na organizácia alebo niekto, tak ja sa im ozvem sama, že ahojte, napríklad som takto oslovovala Alianciu stredoškolákov alebo študentskú radu vysokých škôl, som sama kontaktovala, že som mládežnícka delegátka, veľmi rada by som sa stretla s vami a s vašimi členmi a zistila nejaké vaše postoje, ciele, čo vy by ste chceli, aby rezonovalo na tej medzinárodnej úrovni a čo by ste chceli, aby bolo vyzdvihované, aká téma a tak ďalej. A ty si túto agendu prevzala možno po predchádzajúcom mládežníckom delegátovi, alebo že si ju ešte nejakým spôsobom ty pridala, ubrala? Každý mládežnícky delegát si pridáva určite. Aj uberá, ale to už ťažko, keď už je niečo zabehnuté a vy vidíte, že to toho bývalého mládežníckeho delegáta funguje, tak by ste minimálne chceli pokračovať v dobrej práci, ktorú začal. Čiže už moji predchodcovia začali chodiť na stredné školy a chodili a stretávali sa s týmito mladými ľuďmi a ja chcem určite v tomto pokračovať, lebo aj oni o tom hovorili ako o najlepších zážitkoch, ktoré mali a že práve to ich tak najviac povzbudilo a donútilo ešte viacej pracovať na tom Slovensku, pretože tá najväčšia práca začína práve tu s mladými ľuďmi na Slovensku. Takže určite som prebrala dobrú prax toho, čo robili oni, ale snažím sa si tam dávať niečo svoje. To znamená, že sa aktívnejšie snažím venovať téme mládežníckej participácie, aktívnej mládežníckej participácie a zmysluplnej hlavne. Potom SDG za workshopom, aby boli vlastne tie moje stretnutia s mladými trošku hravejšie, aby to nebolo iba jedným smerom, teda pasívne príjmanie informácií, keďže ja sama od seba viem, že väčšinou si z takých neodnesiem tak veľa, ako z aktívnych, jasné, že odnesiem, ale nie v takom veľkom množstve, nezanechá to vo mne taký ten pocit niečoho, ako sa hovorí. A
Chcem sa napríklad stretávať a aj sa už stretávam, už som sa mi podarilo s univerzitnými študentami. Tie doteraz neboli cieľom alebo takou cieľovou skupinou mládežníckeho delegáta. Ja by som veľmi chcela, aby sa tá téma OSN a tej participácie, aktívnej participácie riešila aj na úrovni vysokoškolákov, aby oni vedeli o tých možnostiach, ktoré tu máme takisto, aby sme ich stihli ešte chytiť predtým, ako k tie informácie, alebo iba ťažšie, ako keď ja prídem za nimi na vysokú školu a potom s rôznymi mládežníckymi organizáciami alebo aj s inými OZ-kami, ktoré pracujú s mládežou, robia pre nich projekty, zlepšujú to prostredie. Už aj len cez to, že ja by som ich chcela propagovať, ich dobrú prácu a hovoriť o tom, že sú takéto možnosti, sú takéto miesta, choďte tam, prosím, alebo im hovoriť, že zdá sa mi, že toto tu chýba. A tak. A s nimi vlastne nejakým spôsobom spolupracovať alebo možno im dať nápad, že povedzte študentom alebo svojim členom, že existujú takéto pozície, takéto stáže pre nich. Nech to tí Slováci vedia, nech sme všade, kde môžeme byť. Ja sa ešte dostanem potom teda aj k tomu možno tým konkrétnym veciam, ktoré robíš alebo čomu sa venuješ, ale ešte predtým predchádza vôbec tomu, že ako si sa dozvedela o vlastne pozícii mládežníckej delegátky, lebo presne to sme na začiatku aj spomenuli, že je to možno taká téma, ktorá nie je ľuďom veľmi blízka, obzvlášť mladým ľuďom, že ako si sa dozvedela, ako si sa k nej dostala, aký bol celý ten proces za tým. Tak proces je asi taký dlhodobejší, by som povedala, ale nevedela som o pozícii mládežníckeho delegáta. Mňa to možno aj trošku prekvapilo. Ja vždy hovorím, že aj my mladí musíme spraviť ten krok vpred a hľadať si informácie a hľadať pozície pre nás. Keď už niečo chceme zažiť alebo niečo v niečom byť aktívny, tak aj my musíme spraviť ten krok vpred, ale nevedela som o tejto pozícii. Samozrejme som bola aktívna, bola som dobrovoľníčka už počas strednej školy, pôsobím v študentskom parlamente na mojej univerzite, na mojej fakulte a na Národohospodárskej fakulte a tiež sa zaujímam o medzinárodné vzťahy. Od strednej školy, v podstate od základnej školy som sa venovala jazykom, to ma veľmi bavilo, vlastne takéto spoznávanie kultúr cez to, že sa dokážete človeku prispôsobiť v ich jazyku, je pre mňa na takej inej úrovni a to ma veľmi bavilo. A tak malými krôčikmi som sa dostala nejakým spôsobom až do tohto v podstate minulého roka, do 3. ročníka a zapájala som sa do medzinárodných projektov, ktoré boli dostupné u nás na univerzite, teda od Erasmu, ale aj od iných vlastne spoluprác, ktoré naša univerzita má. A dostala som sa do vlastne projektu, ktorý sa volá, že Eukokon Simium a je to vlastne simulácia Rady Európskej únie, simulácia Rady Európskej únie. A naozaj skvelá skúsenosť. Bola to taká tá prvá skúsenosť, ktorá mi dovolila dotknúť sa takéhoto medzinárodného vyjednávania, práce so zákonmi a tak ďalej a tak ďalej. A vtedy som si povedala, že wow, toto ma baví, chcem ísť týmto smerom, chcem si nájsť nejaké ďalšie možnosti, ktoré by boli v tomto smere. A vyskočila mi reklama na Instagrame. Čiže vlastne cookiesky asi zapôsobili, môj telefón ma pravdepodobne počúval, keď som začala sa viacej zaujímať o tieto veci. A vyskočilo mi profil mládežníckej delegátky z Talianska. A si hovorím, že to je super pozícia, že to by som možno chcela robiť aj ja, že veľmi sa mi to páči, aj to OSN, medzinárodné prostredie, jazyky, stretávate sa s ľuďmi, šírite takú tú osvetu, tie hodnoty, ktoré vyznáva OSN ako taká. A som si našla, že existuje teda mládežnícky delegát aj na Slovensku, že je takáto pozícia a práve som mala šťastie, že sa otváral to výberové konanie o 2 týždne. Bolo vtedy, keď som to našla, takže o 2 týždne sa otváralo výberové konanie. Tak ja, že super, bomba, špica, hneď som sa prihlásila, poslala som prihlášku, vytvorila som si vlastnú agendu, začala som na tom pracovať, aby som bola čo najlepšie pripravená. Podarilo sa mi dostať do druhého kola, do teda už ústneho pohovoru, kde sme boli 5, teda z tých kandidátov. A teraz už tu sedím ako mládežnícka delegátka Slovenskej republiky pri OSN. Takže sa mi to podarilo a neuveriteľne sa z toho teším. Podľa mňa, keď som začala mojej pozícii, ani sama som nevedela, čo to je. Že niekedy majú ľudia pocit, že sme na všetko pripravení, alebo že človek, keď niekde je, takže to je človek, ktorý bol na 100% pripravený, vzdelaný, presne vie, čo robí, ale človek sa učí za behu. A to bolo rovnako, som to mala aj ja, že ani som si nebola istá. Ale som sa oťukala, v lete som sa viac o tej pozícii naučila a teraz už približne viem, čo by som chcela dosiahnuť počas môjho ročného mandátu a čo je úloha tej pozície na Slovensku alebo aj na tej medzinárodnej úrovni. Takže tak. No a čo by si teda chcela dosiahnuť? Aká je podľa teba taká tá najväčšia výzva celej tej tvojej pozície pracovnej? Tak, podľa mňa tých víziev je tam veľa. Jednoznačne takým tým môjim cieľom číslo 1, čo som si dala, je šíriť tú osvetu toho,
že takáto pozícia vôbec existuje. Podľa mňa to už je takéto hlavné, šíriť to povedomie o tom, že my Slováci máme takúto možnosť, že ja ako študentka vysokej školy môžem ísť reprezentovať všetkých Slovákov na medzinárodnú úroveň do OSN v New Yorku a mať tam rovnaký hlas ako niekto z hociakej akejkoľvek inej krajiny. Čiže už len to, aby bolo o tú pozíciu viacej záujmu, aby všetci ľudia, čo chcú, mali tú možnosť sa na ňu prihlásiť a vedieť o nej. A hlavne tak to je takým môjim hlavným cieľom, zvyšovať to povedomie o tej aktívnej participácii, o všetkých tých možnostiach, ktoré ako Slováci máme, o tom, že existujú priestory, stáže, pozície delegátske, ale aj iné na vysokých školách. Lebo podľa mňa ten tok informácií na Slovensku, ktorý sa dostáva ku žiakom a ku študentom, nie je úplne dotiahnutý do konca. Často sa tie informácie nedostávajú tam, kam by sa mali. Aj napriek tomu, že tu také možnosti sú. Čiže to je takouto prvou. Takouto druhou je možno ukázať aj tú dobrú stránku na medzinárodnej úrovni, dobrú stránku nášho Slovenska, že máme tu mladých ľudí, ktorí sú inšpiratívni a stále o tom hovorím, že ja kdekoľvek, kde na Slovensku prídem, stretnem také množstvo úžasných mladých ľudí, plných inšpirácie, ja sama sa od nich učím, naozaj veľmi, veľmi veľa. A všade, že toto naše Slovensko je úplne svetové, všetci majú obrovský potenciál v sebe a normálne cítiť na tých ľuďoch, že chcú sa posúvať chcú posúvať pred to naše Slovensko. A to ma vždy tak najviac povzbudí a to sa snažím teda aj šíriť ďalej, takúto motiváciu toho, takúto dobrú náladu, že sme tu všetci spolu a takéto, aby sme sami mladí podporovali navzájom, aby sme vytvárali to konkurenčné prostredie medzi sebou. Nie je povedať si, že ja zistím o možnosti a že to nikomu nepoviem, aby som nemal konkurenciu, lebo ono je to také prirodzené pre človeka, že chceme si znižovať tú konkurenciu, ale my si ju musíme na Slovensku práve že zvyšovať, aby sme všetci mali rovnaké možnosti, lebo aby sa tam to prostredie zlepšovalo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je ďalším a samozrejme šíriť aj to, čo je to OSN, hodnoty OSN, prečo je pre nás dôležitá, vysvetliť mladým ľuďom, že my ako Slovensko nestojíme sami v celom svete, že my žijeme v kontexte nejakých udalostí, historických, ale aj aktuálnych, žijeme tu a teraz, ale v spolupráci s inými štátmi, že v podstate ani jednotlivec nežije sám, žije v nejakej komunite a presne tak Slovensko funguje v komunite ostatných krajín a ostatných štátov. V prvom rade ako súčasť Európskej únie, ale potom aj ako súčasť väčších organizácií, presne také ako je OSN. A že to nie je jedno a že je to pre nás dôležité, že dokážeme viesť dialógy s ostatnými krajinami, dokážeme spolupracovať a dokážeme sa s nimi rozprávať. My sme tu už veľakrát spomínali presne tú tému toho, že teda aj táto pozícia bola pre mnohých, ako aj pre teba, neznáma. A iste sú aj iné pozície, ktoré teda sú pre mnohých mladých ľudí, ale teda pre rôzne iné sorty ľudí naozaj, že neznáma. A ty si tu predtým mala teda aj rôzne workshopy a spomínala si tam, mne tak utkvelo v pamäti, že vieš ísť napríklad na stáž do Európskej centrálnej banky. A ty sa tu tých deciek tak pýtala, že koľko si myslíš, že zo Slovenska tam teda je týchto stážistov, že a preto majú rovnaké možnosti ako každý iný člen Európskej únie. Presne tak. A teda povedal si, že jeden. Áno, presne tak. Takže prečo napríklad myslíš, že je tam možno menší záujem, alebo že taká malá povedomosť? Ja si myslím, že je to presne tá malá povedomosť. Ja si myslím, že my Slováci sme aktívni, že chceme, že sme draví, keď už sa niekam dostaneme a som presvedčená o tom, že máme rovnaký kapitál, ak to mám takto povedať, ako akýkoľvek iný študent z Európskej únie. Som o tom presvedčená, stretávam sa s študentami z všetkých európskych krajín, ale aj z iných častí sveta a som si istá, že sme konkurencieschopní, aj napriek tomu, že sa niekedy hovorí, že nie, ale sme, keď chceme a makáme na sebe, tak sme. A takže myslím si, že je to tá malá povedomosť o tom, že takéto možnosti sú. A ešte si trošku myslím, že čakáme, my mladí Slováci, jasné, že nie všetci, to sa nikdy nedá povedať v takomto celku, ale že my trošku dúfame, že nám budú pozície a možnosti a takéto výzvy predložené na tanieri. A to bola aj moja chyba, že aj ja som si niekedy hľadala málo. Že my naozaj musíme spraviť takých pár krokov a dať si do toho internetu možnosti, napísať si to tam, hľadať, snažiť sa počúvať takých ľudí, čo o tom rozprávajú, sledovať rôzne platformy, snažiť sa aj aktívne vyhľadávať také tie možnosti, lebo ak ich aktívne nevyhľadávame, tak nám ujdu preč, lebo už ich pravdepodobne niekto pred nami hľadal. A s vysokou pravdepodobnosťou to bol možno aj niekto z inej členskej krajiny Európskej únie.
No a teda povedzme, že je tu nejaký taký aktívny poslucháč alebo niekto naozaj, kto by sa chcel presne do takýchto aktivít zapájať. Kde by mal začať? Možno, že kde má hľadať? Lebo veľakrát sa možno stretávame s tým, že ani nevieme, že kde začať, áno. Si dať do vyhľadávača tieto možno pojmy. Akože ja možno také, bude to nepopulárne, ale ja hovorím o tom, že sme mladá generácia, musíme využívať všetko, čo nám aktuálna situácia dovoluje, a keby sme to nevyužívali, tak stratíme našu konkurencieschopnosť a tak ďalej, čiže ja všetkých vyzývam overovať, ale využívať všetky dostupné možnosti. A ja keď už naozaj nevedia ako, by som napísala proste do AI, do umelej inteligencie, by som sa spýtala, že zaujímam sa o toto, chcela by som mať túto stáž mimo Slovenska, skús mi nejaké poradiť. Bo naozaj je toho veľmi veľa, že niekedy sa aj čudujeme. Ale stačí napísať do Google, ale sú aj rôzne platformy, ktoré toto ponúkajú. Rôzne organizácie, ktoré na Instagrame zverejňujú výzvy a možnosti. Slovenská Rada mládeže Slovenska, viem, že Zipcem ponúka takéto, platforma Growni ponúka veľmi veľa možností, aj workshopov, stáží a tak ďalej, tak ďalej. Čiže takéto platformy sú, rozvíjajú sa teraz, sú na vzostupe naozaj, čomu ja sa neuveriteľne teším, ale niekedy naozaj sa stačí spýtať iba Google. Fakt, tak veľmi jednoducho a niekedy úplne stačí. Že treba využívať tie možnosti, ktoré máme naplno a nie len na TikTok a Instagram. Presne tak. Už si to veľakrát spomínala presne aj to, že my ako Slováci máme rovnaké možnosti, rovnaké práva ako ktorýkoľvek iný študent, člen Európskej únie. Čo si myslíš, že v čom spočíva možno taká tá sila toho, že si mladý človek na Slovensku? Že čo je taká tá hlavná výhoda možno toho, že teda si tu a máš tú možnosť? Tak jednoznačne je tá výhoda práve to, že je tu malá konkurencia. Naozaj, že my väčšinou, a ešte, nechcem to takto povedať, ale keďže je tých Slovákov všade veľmi málo, tak keď už sa niekam hlásite, tak si vás tá inštitúcia všimne. Lebo keď sa prihlási jeden Slovák a 200, nechcem hovoriť o nikom, ale proste 200 z inej krajiny, napríklad z Nemecka, lebo tam je tá konkurencia úplne na inom leveli, tak asi si zoberú, že dobre, že zoberiem z Nemcov 50, ale keď sa Slovák hlási jeden, tak ho zoberiem, lebo je jeden. Viete, že naozaj je to... A ešte samozrejme máme rôzne politiky, ktoré hovoria o tom, že členské štáty majú mať rovnomerné zastúpenie v inštitúciách. To znamená, že to je ďalšia vec, ktorá nám veľmi prihráva a vyzýva Slovákov, aby sa zapájali a hľadali si stáže a prácu v týchto medzinárodných inštitúciách, čiže aj to nám veľmi pomáha, ale hlavne to, že tá konkurencia naozaj nie je taká vysoká. Už len keby porovnávame, koľko ľudí sa hlási na moju pozíciu na Slovensku, koľko sa hlási inde, ja nepoznám presne tie počty, ale ja by som si dovolila povedať, že v takom Rakúsku sa hlási 3-krát viac na takúto pozíciu ako na Slovensku, takže... A pri tom paradoxne presne sa stretávame s tým odlivom mozgov, že naozaj veľa mladých ľudí odchádza do zahraničia buď študovať, alebo teda rovno pracovať po strednej škole. Prečo myslíš, že to tak je? Že majú pocit, že nemajú tu tie možnosti? Aj to. Jednoznačne je to, že študenti a mladí ľudia presne majú pocit, že tie možnosti tu nie sú také, že tá kvalita v zahraničí je o mnoho vyššia. S tým sa aspoň ja často stretávam. Určite je to aj to prostredie, v ktorom žijú, a to jednoznačne, že sú teraz demotivovaní, majú pocit, že ich tu nikto nepočúva, že sa cítia nevypočutí, čo ja úplne tomu rozumiem, lebo to je to, čo ja si šírim, alebo čo sa snažím šíriť, že my musíme mať to zastúpenie a musia nám dať príležitosť, aby sme sa vyjadrovali k veciam, ktoré sa nás dotýkajú, a dotýkajú sa nás všetky veci. Je to svet, v ktorom my budeme žiť. Takže ja tomu všetkému rozumiem. A pre mňa je to taká ťažká téma, lebo presne ja by som nechcela, aby všetci Slováci nám odchádzali. Tiež nemám úplne rada ten názov, že odliv mozgov, lebo je to odliv mozgov, ale veľmi veľa aktívnych ľudí tu aj zostáva, že mozgy aj máme a mozgy tu aj zostávajú. Ale je to veľký problém, že odchádza toľko ľudí, a z jednej strany ja sa im ani vôbec nečudujem, pretože už len doma, keď sme, alebo sme v nejakom tom prostredí nášho mesta, tak všetci vás posielajú preč. Všetci vám povedia, že ty si šikovný, choď do zahraničia, že čo tu na Slovensku, tu zabudneš sa tu. A tak ďalej. Čiže my vlastne si to robíme aj sami. Že sami sa nútime ako keby podvedome odísť, aby sme niečo dosiahli. Aby sme mali ten pocit, že wow, som teraz v zahraničí a tu mám o mnoho viacej možností. Ja to na jednej strane chápem, tiež niekedy nad tým rozmýšľam, že či by som chcela ísť do zahraničia, urobiť si nejaké postgraduálne štúdium alebo na nejakú stáž, alebo a tak ďalej.
treba povedať aj tú stránku toho, že na jednej strane je to výborné ísť do zahraničia a vrátiť sa s informáciami a so všetkým, čo sme nadobudli naspäť na Slovensku a potom tu tvoriť to prostredie a zlepšovať to tu okolie okolo nás a naše komunity a tak ďalej, že to je pre Slovensko v podstate najvýhodnejšie, keby sa ľudia dokážu vrátiť s informáciami naspäť a so všetkým tým, čo nabrali a nadobudli. Ale ja hovorím aj o tom, že máme možnosti aj tu na Slovensku, že ja som sa celú strednú venovala jazykom a zostala som na vysokej škole tu a neľutujem. V podstate zo žiadneho hľadiska si nemyslím, že by som bola menej konkurencieschopná, nemyslím si, že by som mala menej informácií. O tom systéme už by sme sa tu rozprávali veľmi dlho, ja nehovorím, že je dokonalý, ani že by nebol niekde inde trošku lepší. Hovorím o tom, že keď sme študent na Slovensku a my dáme do toho všetko, tak sa nám to všetko aj vráti. Čiže ja keď som do toho vzdelania bola ochotná dať seba, tak ja si myslím, že mi tí moji pedagógovia alebo tí ľudia, ktorí mne poskytovali to vzdelávanie, dali toho moc a že som pripravená na ten môj život po škole aj po univerzite a že som nabrala veľa inšpirácie a aj skúseností. Aj to, že som v roli mládežníckeho delegáta, myslím, že by sa mi to úplne nepodarilo, keby som v zahraničí. Možno by som nad ničím takým ani nerozmýšľala. Nepoznala by som tých ľudí tu a tak ďalej. Čiže sú to také ťažké témy. A ja na jednej strane rozumiem tým mladým, že chcú odchádzať, a na druhej strane sa ich snažím presvedčiť, že aby sme tvorili presne, že má to zmysel, tvoríme to prostredie tu, sme tu všetci spolu, ak sa spojíme, tak my dokážeme meniť a dokážeme robiť také veci, pokiaľ sa budeme rozprávať a pokiaľ budeme spolupracovať medzi sebou a hlavne, že my mladí máme tú silu meniť veci a aj historicky vieme o tom, že sú to študenti, ktorí sa dokážu zomknúť a priniesť na svet veľké zmeny. Takže ja len všetkých vyzývam, aby možno neutekali. Samozrejme pre niektorých je to sen a tomu ja úplne rozumiem. Ak je to váš sen, choďte do zahraničia, naučte sa toho čo najviac a vzdelávajte sa. Ale ak rozmýšľate alebo chcete skôr újsť, tak možno by som vyzvala, že ešte netreba. Ja som inak presvedčená, že presne ty si bola dôkazom toho, že práve aj na Slovensku, alebo že si teda dôkazom toho, že aj na Slovensku presne si môžeš vybudovať niečo, áno. A aj keď teda si veľmi šikovná, veľmi aktívna a určite si aj ty bola práve tým v okolí presvedčovaná, teda, že máš odísť. Úplne si viem predstaviť, že ako si sa v tej situácii cítila. A prečo teda si vlastne zostala vôbec na tom Slovensku? Čo ťa motivovalo? Lebo hovorila si, študuješ jazyky, vieš, mala si milión možností odísť niekde, hej, že uplatniť sa možno inak. Čo ťa motivovalo? Čo bolo takou hlavnou príčinou, že si tu zostala? Ja musím tak úplne sebecky teraz povedať, že asi dokázať si niečo najprv. Že mne už to, začalo mi to, myslím, že trochu vadiť, že ma všetci škatulkovali. Že ja som teda sa venovala jazykom, vedela som po francúzsky, po anglicky a tak ďalej. A vedela som tie jazyky a teraz všetci očakávali a už mi napísali scenár, že ja teraz idem do zahraničia a tak ďalej. Už som to strašne veľakrát použila. A teraz je to asi také moje úchytové slovo. Ale a ja som začala mať práve že voči tomu averziu. Možno práve tým, že ma ten tlak spoločnosti začal nútiť odchádzať a hovoriť mi, že na Slovensku nemôžem dosiahnuť nič a že na Slovensku nemá možnosti. A určite to boli aj moji rodičia, ktorí ma podporili v tom zostať na Slovensku, keď som mi to prvýkrát povedala, že ja by som asi ani nechcela ísť preč, že vidím tie možnosti aj tu, vybrala som si odbor, aký by som chcela študovať, viem o tom, že sa to na Slovensku dá, vedela som už o nejakých možnostiach, ktorých by som mohla byť súčasťou. A oni ma veľmi podporili, že jasné, aj moja mamina študovala na Slovensku, oni to tak povedali, vtedy bol úplne iný systém a úplne iné možnosti, ale že aj my sme študovali na Slovensku a pozri na nás, nemáme sa až tak zle. Tak vtedy som si povedala, že áno, že pôjdem na Erasmus, mám aj možnosti na Slovensku, akým spôsobom si viem uchytiť trošku toho sveta zo zahraničia. A v podstate to bolo pred bakalárskym štúdiom, čiže som mala ešte veľa možností po ňom sa rozhodnúť inak. A jednoznačne to bol aj ten cieľ, meniť to prostredie tu. Nejakým spôsobom kontribuovať tej spoločnosti, v komunite, zlepšovať to prostredie tu, čo som už tiež veľmi veľakrát povedala, a snažiť sa vyťažiť z toho čo najviac, lebo aj teraz to bolo vo filme Vlny, ktorý ja úplne milujem, ale už vtedy si myslím, že bola tu taká natúra všetkých odísť a že ak neodídem, som nedostatočný, nie som dosť dobrý, ak neštudujem v zahraničí. A presne to, že ak všetci odídeme, čo potom? Čo potom s nami? Čo potom s našim Slovenskom a so všetkým, čo tu tvoríme a čo sa tu deje?
Inak to je také veľmi pekné, že ty si vlastne to tak, jak by to mám povedať tak laicky, tak by som povedala, že si tak rebelovala. Vlastne možno voči ostatným, voči druhým. Čiže možno aj tí, ktorí chcú byť práve tými rebelmi, tak nebudú odchádzať do zahraničia, ale zostanú tu. Áno, možno je to presne teda, že ten trend sa taká reverzná psychológia, vieš. Presne. Akože ono to tak aj bolo trošku, musím povedať. Že ja už som z toho bola, že prestante ma všetci nútiť odísť, že čo ak ja tu chcem zostať a proste tu chcem pôsobiť. No a čo? Ja si myslím, že ja teraz ukážem, hej, jak tu vie byť dobre na Slovensku, hej. Uvidíme, lebo tak samozrejme aj ja sa niekedy som len taká, že spravila som dobre, ale nie. Potom vždy idem takto medzi mladých ľudí, stretnem sa s ďalšou organizáciou a som, že chvála Bohu, že úžasných ľudí to máme. Nech to niekto ukazuje. Jednou z takých výhod, podľa mňa, že veľmi veľkých výhod, obzvlášť pre človeka, ktorý miluje cestovanie, čo myslím si, že veľa mladých ľudí teraz má rado, tak je práve to, že teda ty máš tú možnosť vycestovať, ty máš tú možnosť v rámci teda tejto profesie, tejto pozície mládežníckej delegátky cestovať. Bola si, viem, že v New Yorku si spomínala v septembri, že? Áno. A ty, keď teda chodíš na takéto pracovné cesty, tak o čo tam vlastne ide? Čo tam ty reprezentuješ, alebo ako sa ty zapájaš možno do toho diania, do tých rokovaní? Tak zatiaľ, ja úplne úprimne musím povedať, že zatiaľ podľa môjho názoru málo. Je to na skvelej ceste, naozaj. My, mládežnícki delegáti, sa snažíme bojovať o takúto našu pozíciu, aby ten hlas mládeže bol vypočutý na tej medzinárodnej úrovni, aby sme mohli toho povedať čo najviac a byť súčasťou čo najviac procesov a tak ďalej. Ale teraz je to práve, alebo taká tá najväčšia kontribúcia, čo ja som mala na valnom zhromaždení OSN, je práve prejav. Je to naozaj úžasná výsada, ktorú mládežnícky delegát má. Že on môže napísať svoj list, alebo taký, áno, v podstate svoj list medzinárodnej obci, ale aj domov na Slovensku, toho, čo on si myslí, že sú najväčšie problémy. Lenže ja sa snažím brať svoju pozíciu veľmi zodpovedne, čiže nechcela som úplne sprostredkovávať iba moje názory, pretože predsa len každý človek má úplne iné zázemie, či žijeme v bublinách, môžem to tak normálne povedať, lebo je to tak. Tak som sa snažila počas leta stretnúť s čo najviac organizáciami, s Radou mládeže Slovenska, čítala som správu o mládeži alebo informácie, ktoré mi poskytol NIBAM, Národný inštitút vzdelávania mládeže, ktorý už som spomínala, ale aj od rôznych iných študentských organizácií a OZETiek som sa pýtala na názory, čo si myslíte, že sú najväčšie problémy, ktoré tam má, o ktorých mám hovoriť, a čítala som si štatistiky a tak ďalej. A preto som ich všetky zakomponovala do toho svojho listu alebo do toho svojho prejavu a predniesla som ho na úrovni OSN. A či to má nejaký dosah? Ja si myslím, že má, pretože všetky tieto prejavy sa neskôr zakomponovávajú do rezolúcií, ktoré nám OSN poskytne a ktoré nám dá. A minimálne už len to, že to zarezonuje, je neuveriteľné a je naozaj úžasné, že mladý človek zo Slovenska môže prísť a povedať v podstate, čo chce. A nejakým spôsobom prispieť do toho medzinárodného dialógu. A hlavným cieľom je teda reprezentácia mládeže Slovenska. Ale samozrejme som robila aj iné veci. Stretávala som sa s ostatnými mládežníckymi delegátmi, čo bolo úžasné prostredie, tiež ľudí. My sme zistili, že my z Európskej únie naozaj bojujeme o veľmi podobné veci, že aj napriek tomu, že ja som z iného štátu, z inej krajiny, tak s rakúskou mládežníckou delegátkou máme veľmi podobné ciele. Takisto s českými delegátkami a rôznymi inými. To bolo tiež veľmi výnimočné. Aj byť súčasťou slovenskej delegácie. Aj to bol veľký zážitok. Potom vidieť všetky tie veľké mená prezidentov, premiérov a vidieť ich ako úplne normálnych ľudí, ktorí sa postavia pred vás a prednesú príhovor, ktorý máte aj vy. O týždeň neskôr, ale máte ho aj vy. Čiže všetky takéto skúsenosti a zážitky boli naozaj úžasné a skvelé na tej úrovni. Je to inak skvelé vidieť, že vlastne presne máš tu možnosť aj motivovať tých mladých ľudí k tomu, že nemusíte odísť, že aj tu na Slovensku ponúkame skvelé možnosti, že zapájajte sa, aktívne hľadajte, lebo tých možností je tu milión. Presne tak. Takže to sa mi veľmi páči. My sme občianske združenie, takže musím na tú tému nadviazať a predsa ty si mi ju tak trošku aj prihrala, čo sa týka teda občianskych združení, nejakých mimoškolských aktivít. Sama si vlastne hovorila, že si začínala, alebo teda, že si sa tomu venovala. Prečo si myslíš, že vôbec je také dôležité venovať sa tomu? A možno prečo je aj v dnešnej dobe, poviem to, taký trend toho, že ľudia skorej trávia čas inak, alebo mladí ľudia skorej trávia čas inak, ako možno práve ako dobrovoľníci alebo v nejakom občianskom združení? Tak, zase by som začala z tej strany, že keďže sme individualisti a nemali by sme byť úplní, mali by sme myslieť aj na všetkých, ale začíname tam, tak minimálne už je to len vždy dobrý bod do CVčka. Ja keby nemám toľko bodov v CVčku, asi by som sa nemohla prihlásiť na takúto pozíciu. Keby tam nemám dobrovoľníctvo, keby tam nemám, že som súčasťou študentského parlamentu, robili sme na takom projekte, bola som súčasťou takéhoto a takéhoto.
Ale tie extrakurikulárne aktivity a byť súčasťou aj OZ-tiek a rôznych iných organizácií, byť dobrovoľníkom, nám strašne prihráva v tom našom seba rozvoji. Aj v tom, že to máme v CVčku, ale aj vo všetkých tých ostatných zručnostiach, ako je reprezentácia, komunikácia, práca v tíme, to vedieť sa dohodnúť s ľuďmi, že čo je niekedy absolútna banalita, ale je to náročné, tak to všetko nás to dobrovoľníctvo naučí. Zaujímať sa o ten svet okolo nás. Možno presne, tak ako som hovorila aj o tých štátoch, ale platí to aj na tej komunitnej úrovni, že byť súčasťou nejakého OZ alebo komunity nás veľmi učí o tom našom prostredí, ako sa tu ľudia cítia, čo by sme mali robiť, čo by sme možno mohli zlepšiť a tak ďalej. Jednoznačne aj to a motivujú nás robiť ešte viac. To je asi na tom najdôležitejšie, že už keď človek sa dá do jedného dobrovoľníckeho tímu alebo do jedného OZ-ka, ktoré tvorí a snaží sa robiť dobré veci a tvoriť to prostredie a sprístupňovať ľuďom možnosti, aktivity a tak ďalej, tak už do toho ten človek padne. A už je medzi tými ľuďmi, ktorí robia ďalšie veci. Čiže ja som v študentskom parlamente a moji kolegovia tam robia takú vec v takom projekte, tam pracujú, tam stážovali. A už ja viem o ďalších tých možnostiach, ktoré mi sprístupňujú tí ďalší ľudia. Už len to, že ja prídem do nejakého OZ-ka a poviem o takejto možnosti, tak to znamená, že zase tí ľudia majú viac informácií, ktoré oni vedia zobrať a posunúť ich ďalej. Buď sa sami zapojiť, alebo ich posunúť ďalej. Čiže fakt tvorba tej komunity a tých rozhovorov, toho dialogu, tej motivácie a možno presne aj to, že ja som bola súčasťou takýchto komunít už na strednej škole, bolo ďalším dôvodom, prečo som tu chcela zostať. Bo som poznala tých ľudí, čo tu tvoria to prostredie a povedala som si, že wow, akí sú skvelí a ja tu chcem robiť to, čo oni, chcem takto prispievať. To je skvelé, inak, že vlastne, tak poviem to staré príslovie, že s kým si taký si, hej, že sa vlastne potom vzájomne ako keby inšpirujete, áno. dávate si nápady, hej, že sa motivujete ďalej a takže to je úplne podľa mňa skvelé. No a v podstate, teda teraz možno to bude znieť ako taká otázka možno z fiktívneho pohovoru, ale predsa vždy sa to každý pýta, podľa mňa určite tú otázku dostávaš mnohokrát, že kde sa ty vidíš pri všetkých tvojich aktivitách a možno takom tom aktivizme, ktorý ty reprezentuješ, kde sa vidíš o takých povedzme 5-10 rokov? No asi nemajú ľudia radi túto odpoveď, ale na to, že končím vysokú školu v tomto roku, ja naozaj ešte neviem. O 5 rokov je pre mňa strašne ďaleko, keďže ja som sa na túto pozíciu dostala v priebehu roka, že som si nazbierala aktivity a som sa začala zaujímať viac o tie medzinárodné vzťahy a povedala som si, že v tomto chcem robiť. Bolo všetko v priebehu roka, naozaj, že crazy. Čiže ja viem, že ten život sa dokáže zmeniť v priebehu roka takou rýchlosťou alebo v tých dvoch, že naozaj neviem, kde budem o 5 rokov. Jednoznačne mám teraz taký výhľad, že by som chcela byť o 5 rokov na Slovensku. Možno ešte na chvíľu vybehnem niekam do zahraničia, ale budem sa chcieť vrátiť. Aspoň tak to mám teraz v hlave nastavené, že by som chcela byť tu. Možno tu zostanem aj hneď po vysokej škole. Nemám to úplne uzatvorené. Pravdepodobne by som chcela robiť v nejakých medzinárodných organizáciách. Zatiaľ to mám tak, ale nezatváram sa ničomu, lebo aj počas tohto roka, tým, že sa stretávam s tak veľa OZ-kami, organizáciami, spoločnosťami a inštitúciami, tak sa mi tak otvárajú oči, možnosti a dvere, že možno práve táto pozícia mi rozmazala budúcnosť. Musím povedať, že som možno vedela jasnejšie, čo chcem robiť, ale teraz sa otvorilo toľko možností, o ktorých som sa dozvedela, že som, že ale chcela by som ešte trošku možno pobudnúť na tej akademickej pôde, možno si aj spraviť to postgraduálne štúdium, robiť nejaký výskum a uvidíme potom. Ešte som není úplne rozhodnutá. Je to ale skvelé, že vlastne tým pádom, že sa ti to tak nabaluje, vieš, áno. Že keď vlastne dojdeš na jednu vec, ako ty hovoríš, že naozaj ten život sa vie proste v priebehu toho roka veľmi radikálne zmeniť. Áno. Aj vďaka tomu, že tie príležitosti potom ti tak nejak chodia do života samé. Presne. Ty si už aj spomínala veľakrát teda, že si študentkou vysokej školy a možno pre ostatných, aj ktorí práve hovoria, že nemajú čas robiť možno nejaké mimoškolské aktivity a tak ďalej, tak ako sa to dá stíhať? Ako to zvládaš aj teda s tým, že vlastne študuješ vysokú školu, čo nie je, a právnickú fakultu, čo nie je ľahké? Akože študujem právo a ekonómiu, to znamená, že ja tam mám aj ekonomickú univerzitu. Je to spojený odbor v spolupráci medzi Ekonomickou univerzitou, Národohospodárskou fakultou a Právnickou fakultou, čiže mám ešte takýto dvojodbor. A som v 5. ročníku, znamená, že robím diplomovú prácu.
Takže dosť, hej. Takže dosť. Nenudíš sa. Nenudím sa vôbec. Musí to toho človeka baviť. Musí si nájsť niečo, aj v tom dobrovoľníctve je veľmi veľa možností, musí si nájsť niečo, čo ho naplňa. V čom vidí zmysel. Lebo keď človek prestane vidieť zmysel, tak vtedy začne byť averzívny voči možnostiam a voči všetkému, čo robí. A to je veľmi dôležité, aby ten človek videl nejaký ten zmysel alebo nejakú tú víziu toho, čo z tohto chce mať. A aj ľudia a komunita robí veľa, samozrejme, ale mňa to veľmi baví. Baví ma stretávať sa s ľuďmi, baví ma rozprávať sa o týchto témach, motivovať ľudí, keď mne niekto povie, že kvôli tomu, že sa so mnou stretol, teraz skúsi pozrieť toto, alebo keď mám tú dobrú odozvu, tak to je pre mňa absolútne zadosťučinenie a viem, že to má zmysel, keď mám nejakú spätnú väzbu, ktorá je pozitívna. A vtedy viem, že dobre, ideme ďalej, niečo, má to nejaký dopad. Lebo aj ja už som mala dokonca aj v tejto mojej pozícii, na ktorej som krátko, také, že má to vôbec význam? Má to nejaký reálny, robím niečo, čo ľudí zaujíma? Chápeš? Určite si to niekedy povedia všetci, hlavne čo robia v takýchto komunitných veciach a takých tých motivačných a tak. Takže jednoznačne aj to, ale stíhať sa to dá. Keď človek chce, stíhať sa dá všetko. A toho som presvedčená. Samozrejme, niekedy treba spomaliť, povedať na pár vecí nie, nejako si to upratať sám v sebe, čomu chcem dať prednosť, čomu musím dať v tomto období prednosť. Napríklad ja viem, že teraz trochu spomalím, lebo idem mať skúšky a musím sa venovať diplomovej práci, aby som ukončila štúdium. To je teraz môj goal number one, ešte popri mládežníckej delegácii. Takže teraz viem, že trochu spomalím a potom sa budem môcť tomu venovať zase naplno. Treba si nejako stanovovať priority a to neznamená, že na rok musí byť stanovená priorita. Možno si tak rozdielovať nejako týždne, ten time management je dôležitý, ale snihnúť sa to dá. Spomenula si vlastne aj takú tvoju možnosť vnútornú, ale aj takú vonkajšiu motiváciu. A čo by si odkázala ľuďom alebo poslucháčom, ktorí nás teda počúvajú, tú ich motiváciu, že prečo by teda mali takéto aktivity robiť, ako sa možno do takýchto aktivít zapájať vôbec, že čo by mala byť taká tá ich motivácia? Čo by si im odkázala? Okrem všetkého hlavne dobrý pocit. Tvoriť to okolie, tvoriť vlastne to prostredie okolo vás je... ani neviete, lebo na začiatku sa to môže zdať, že vám to nedáva nič. Ale potom ani neviete ako, už ste takí zapálení pre tú vec a hlavne keď vidíte výsledky v tých ľuďoch alebo v tých projektoch a v tých aktivitách, tak neuveriteľný pocit zadosťučinenia a naozaj taký dobrý pocit vo vašom vnútri, si myslím, aspoň z môjho pohľadu. To jednoznačne. Potom, tak ako som už povedala, vás to posúva vyššie, či už v CVčku alebo vlastne v tej konkurencii, ktorú máte, tak vám to dáva veľmi veľký step dopredu a aj práve tých soft skills, o ktorých sa teraz veľmi veľa rozpráva, HRisti, teda tí, čo prijímajú pracovníkov, o tom veľmi často hovoria, že sú to práve také tie zručnosti, ktoré chýbajú mladým ľuďom, práve tým, že žijeme teraz veľmi veľa za telefónom, tak aj to je jednoznačne to tá komunikácia, že vy ani neviete ako, ale vy keď ste dobrovoľník, tak už ste minimálne plánovali nejaké podujatie. To znamená, že to je hneď project management. Ani o tom neviete, niekedy o tom aj nerozprávame, ale už keď ste v nejakom takomto združení, tak vy už to hneď môžete dať do CVčka, lebo vy ste naplánovali aj takúto diskusiu. To je všetko projektový manažment, to je všetko veci, ktoré robia manažéri na najvyšších pozíciách. A vy už to máte u seba, pretože ste boli súčasťou nejakého dobrovoľníckeho tímu alebo nejakého OZ-ka a tak ďalej. Čiže niekedy tie veci, o nich nevieme a sú súčasťou toho a dávajú nás ďalej. Jednoznačne to a ten dobrý pocit, ako už som povedala, a ten sebarozvoj, ktorý už som spomínala. Sofi, ďakujeme veľmi pekne, že si tu dnes s nami bola. Mimo teda aj na podcaste, ale teda aj workshopy, ktoré si predtým urobila vlastne študentom. A toto bola Sofia Schillerová. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja. A my ti budeme veľmi držať palce do budúcna, aby si teda od tých 5 rokov bola stále na Slovensku, aby si bola šťastná a aby naozaj si reprezentovala tú mládež na Slovensku tak ako teraz. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si tu mohla byť.